Ahoj, tu je Naty. Dnes budem pripravovať domácu ruskú zmrzlinu. Pripravila som si smotany na šľahanie. Pridala som smetafix. A vyšľahala som do tuha. Vyšľahanú smotanu som potom presunula do väčšej misky a za stáleho miešania som pridávala salko. Ďalej som pridala vanilku a všetko spolu som ešte dobre premiešala. Pripravila som si tortovú oplátku, vyrezala som z nej kus, tak aby pasoval na dno uzatvárateľnej nádoby v tvare obdĺžnika. Takto som si pripravila dve tortové oplátky. Jednu z nich som vložila do nádoby. Na ňu som vyliala vyšľahaný smotanový krém. A na vrch som položila druhú oplátku. Nádobu som zatvorila a vložila do mrazničky, kým smotanový krém nebol celkom tuhý. Potom som opatrne s nožíkom oddelila smotanový krém od misky a zmrzlinu som pokrájala na menšie kusy. Dobrú chuť! Ak chceš vedieť viac o živote takej obyčajnej žienky domácej, urob klik na odberík.